Hej, zdravím ťa, tu je Milan a pár ľudí mi poslalo toto video na YouTube, ako zbaliť ženu, ukážka pod vedením lektorom Michala Kupeckého a pána Marcinu z talk show Neskoro večer, že aby som sa na to pozrel, respektíve aby som povedal im, ako sa vlastne má teda takáto situácia riešiť, pretože Michal Kupecký, ako ste určite, ako si určite videl a ako bude vidieť na tomto videu, vôbec nič nevyrieši, vôbec nič to nepovedal. Nejde mi teraz o to, aby som hodnotil znalosti a odbornosť, respektíve kompetencie Michala Kopeckého vôbec téme zvádzania žien, to už nechám na jeho zákazníkov, na ľudí každý osobné. Ja teraz robím toto video a spravím ho práve preto, aby som odpovedal na túto otázku, ako sa to správne má robiť, ako sa má správne viesť rande. Takže ideme na to. Tak dámy a páni, sme v reštaurácii na prvom rande. Áno, tu je odborník, ktorý bude radiť mladému mužovi, ako teda urobiť ten večer taký, aby neušla a prišla aj na druhé rande. Takže stop, hneď tu by som povedal jednoznačne, že vidíš, celá konštelácia je úplne špatné, že vyberú tam nejakú, neviem, šesku, sedmičku, ako z publika, ako babu, že to by som pánovi Marcinovi povedal, som pán Marcin, a vyberte mi to aspoň nejakú osmičku, deviatku a nejaké zmoknuté kura, ale to je samozrejme vec názoru. Celá tá konštelácia, to nastavenie je absolútne špatné, pretože ju dáva do pozície, že ona je tá kráľovná, ona je tá miss, ona je tá princezna a my všetci sa tu máme onu snažiť a celé to nastavilo, taký setup tam dal, že čo máme spraviť, čo máme povedať, aby ona zostala na tom rande, neušla a aby prišla aj na ďalšie. Prečo napríklad, ako to je samozrejme vec Michala Kopeckého, mal povedať, prečo nespravíme setup taký, že obaja prišli na to rande a chcú, čo vlastne aj býva tak, samozrejme to je realita, že keď sa dvaja stretnú, tak chcú sa ďalej stretávať, chcú sa zoznámiť a prečo to neurobí naopak, že správame to tak, že pani slečna, že správame rande, že aby ten chalan teda aj na to ďalšie rande vás pozval. Rozumieš teraz, kam tým smerujem, je tým, že ten setup je špatný a Michal Kopecký ako odborník mal zasiahnuť. Ak dovolíte, budem čašník v tomto podniku, takže možno tým by sme začali a už možno tam prídu nejaké prvé rady. Dobrý večer. Čo ponúknem? Si vyber, mladá pani. Nehovorí nejak ticho. No, prvá rada. No? Môžeš požiadať vínu kartu. Ale hlasnejšie by nemal hovoriť, hlasnejšie. No jasné. No to bolo celkom dobre, samozrejme. To bolo dobre celkom Michal Kopecký, že povedal mu, že má vziať tú iniciatívu na seba. Samozrejme, že zoberie kartu, pozrieme, vybereme nejaké víno, ten chalan to má byť spraviť. Pán chce vínu kartu. Aký máš dnes deň? No super, akože... Ako ja teraz neviem, aký odborník, čo to by povedal úplne každý chalan na svete, čo má teraz začať, ako má začať rande chalan, pokiaľ ešte nemá zapnutý bod príťažlivosti. Samozrejme, odpoveď je presne táto. Ty sa máš snažiť zapnúť bod príťažlivosti, pokiaľ ho ešte nemáš. Ako to funguje? Funguje to v troch krokoch, ktoré vysvetlím v mojom bezplatnom videokurze. Na začiatku, ako začneš hovoriť, veľmi dôležité, alebo ako ju osloviť, respektíve v tomto prípade, ako začneš rande. A musíš byť sebavedomý, reč tela, musíš byť uvoľnený, on je veľmi strnutý teraz a celá situácia, smeje sa, jak taký trapko. Ale až celkom dobre vyzerá ten chalan. Druhý krok je, že niečo povedať o sebe, si sám sebe dvihnúť hodnotu, to, čo robil v živote, to, čo dosiahol v živote, čo, kto to vlastne je. A tretí krok je najdôležitejší, prirodzené stiahnuť jej sociálnu hodnotu, aby sa dostala jeho sociálna hodnota nad jej. Pretože ak máš vyššiu sociálnu hodnotu ako tá žena, to je presne ten bod, kedy zapneš jej príťažlivosť a tam presne chceme ísť, že áno. Takže žiadne, aký si mala deň a neviem čo, ale všetko fokusíruješ na to, aby si zapol jej bod príťažlivosti. Aký máte dnes deň? Nevykáme. Ale tak keď sa pri vás vidíme, to... Na rande už si sa... Dobre. No to bola celkom dobrá rada, žiadne vykanie. Aký máš deň? Čo si dnes zrobila? Akože tuto tiež by mal Michal Kopecký zasiahnuť povedať, tak slečna, akože sedíte mi také zmoknuté kura a akože čo mi tam, že si mám okolo vás skákať, ak také opičky tri, ako, alebo ja neviem čo, že ten chalán sám sa dáva do takej situácie, že respektíve on je do tej situácie položený, že tam vlastne spýtať sa jej a snažiť sa a toto je ako typický problém na Slovensku, že ženská jednoducho si sedí a že no tak rob niečo, spravím a právom zabávajú a neviem čo, jednoducho tá situácia sa musí presne otočiť naopak. No aký bude deň, to ešte uvidím.
čo máš rada, koničky, záľuby? No, toto je celkom dobrá otázka, iba sa to musí položiť ináč, s inou tonalitou, z inou reč tela, jednoducho povedať, povedz mi niečo o sebe, ako máš vášeň, čo ťa jednoducho baví, čo chceš robiť v živote, jednoducho otázky, ktoré smerujú na výzvu, ktoré sú výzvy. Jednoducho, povedz mi niečo o sebe, čo si jednoducho dosiahla v živote, že ako si iná oproti iným ženám, oproti iným dievčatám, a jednoducho čím si zvláštna, čím si iná, čím by si ma ohúrila. A takéto otázky by to mali byť, a nie, že aké máš koničky. Akože to je také, že to zapýta každý. Toto je dobrá otázka. Nie. No čakaj, prečo ho nesprdnete? Vína karta není. Vieš, že len biele. Môže byť? Jasne. To bolo dobré. Máme viacerých takých, čo by chceli radiť, áno. No. Bude niekto koštovať? Ja poznám. Nech sa páči. Ďakujem. Môžeme na úvodné rande si pripiť? Ja nebude koštovať, mladý pán? No. To je dobré. Tak ja to tu nechám, tú lahvinku. Dobre, no. No, takže tu by som v tomto prípade samozrejme vzal iniciatívu do svojho rúk, alebo teda Michal Kopecký mal to nejak vysvetliť, že v prvom rade tú fľašu zobrať zo zeme a dať ju na stôl, povedať barmanovi, prosím vás, barman, sadnite si na miesto, alebo pán Martin, teda už toho vtipkovania a strapnovania bolo dosť, jednoducho vziať do svojich rúk, pretože ja si pamätám, ja som mal takéto interview, už dvakrát som v Nemecku na takýto talk show bol a takto to bolo nastavené a viem, že ako to vždy skončilo, takže viem, že toto nikam nevedie, to bude len zosmiešnení všetci. Takže povedať jednoducho mu, že pán Martina, chcete, aby som niečo vysvetlil, sadnite si. A ja to tu vysvetlím, pretože nie len baví, ale určite chalani, väčšinou chalanov chcú presne vedieť, ako sa to má správne robiť. No. Čo vy obťažujete? Čo sa vy do mňa staráte? Jemu radte, čo ju obťažujem? Ale jemu radím, aby on povedal, že čo... Aha, čo má povedať, no? Čo ju obťažujete? Čo obťažujete? Neobťažujem, mala tu... No presne, tak v takejto situácii musí jednoducho vziať vedenie do svojich rúk, musí byť ten alfa dominantný, postaviť sa, no, dovidenia, akože takáto reštaurácia sa mi nepáči, vziať tú ženu za ruku a idem do druhého podniku a možno presne v tejto situácii nejaké 2-3 metre ďalej a postojačky dokončí celý ten set alebo celú tú situáciu, áno. Jednoducho dať najavo tej žene, že mám veci pod kontrolou. Nie, no je takého, že my sme štvorofyzičková reštaurácia, no. Ale tam je to so mnou, moje spoločnosti. Pardon? No, ale čo by na to povedal šéf, že špinavý host tu sedí? No. Dobre, ja vás nechám, pokračujte, no. Dobre, pripínaj si. Zdravé. Ako či som rochtáren. Čo sa mnou, čo na vás zabere? No. Alebo to nie je jednou otázkou, to je to. Kredit kartu vyber, kamarát. kľúče od Bavoráka. Chudá chala, respektíve chudáci chalavi, ktorí toto pozerajú a tými sa riadia. Akú máš rada? Ale čo počúvaš? Opäť vidíš, že celá táto situácia je smerovaná tým, že ja sa musím niečo snažiť, ja musím robiť do seba opičku a robiť do seba dementka. A ženská sedí ak 5 penazí a jednoducho zabávajte ma, princezná. Toto je celá konštalácia špatne a on sa to musí otočiť, musí si ty dvihnúť svoju sociálnu hodnotu. Čo je tá najomná skladba, pre ktorej sa dokážeš najviac uvoľniť, ktorá keď si smutná... Tak to už! Odborný na ženy do pánom. Skladba, pri ktorej sa dokážeš najviac uvoľniť. Jednoducho situácia musíš teraz smerovať iba na zvýšenie hodnoty a zapnutie dôvery, presne ako to vysvetľujem v tých videách, pretože bez tej situácie, keď, vidíš, pozri sa teraz sám, ako to vyzerá. Ženská sedí a traja rohlíci sa snažia ju nejako zabaviť, ju nejako neviem čo, a ona tam sedí, akože princezná, ona má sociálnu hodnotu strašne vysokú a chalani všetci majú, akože pán Martin tam má samozrejme hodnotu, ale on nič nebalí, ale ten chalan má úplne najnižšiu, ten má menšiu hodnotu ako žuvačka prilepená na zemi. Takže ako to celé je o to, že musí sa snažiť dvihnúť, musí to smerovať celé tým, ako dvihne tú hodnotu a ako stiahne jej hodnotu prirodzené jednoduchými otázkami, výzvami, kto si, čo si, čo robíš, ako máš vášne, ale jednoducho to musí celé ísť prirodzené, normálne, uvoľniť sa, nesmiať sa ak trtko. Tak treba to smerovať. Áno, dobrá otázka. A na niekoho myslíš, s ktorým by si chcela byť? Alebo... Tak chalan sa jej spýta na rande,
myslíš na niekoho, s tým by si chcela byť a Michal Kopecký odborník je povie, áno, presne také je to. No ja myslím, že horšie to ani nemôže byť, aby si spomenul svojho ex-priateľa, s ktorého možno ešte stále miluje, alebo respektíve s ktorým mala, povedzme na rovinu, emocionálny a aj, akože mala s ním fyzický pomer a emocionálne bola k nemu priviazaná a spomeň si na svojho ex teraz v tomto prípade a budete lepšie, ako lepšie to ani nemôže byť, ako aby si zabil celé rande. Potom začne hovoriť o svojom ex, začne ono myslieť a to je úplne posledné, čo by si chcel na jednom rande, aby si začala myslieť a hovoriť o svojom ex, ktorého ešte možno stále miluje a ty budeš čo ako butlavá vrba. Ako Michal Kopecký teraz dal perfektný návod, ako pristáť do kamarátskej zóny. Teraz ešte neviem. No tak čo mladý muž má robiť? Nejaký to viazne tá debata. Čo v tomto prípade? Musím už ísť. Ako, čo v takovéto prípade? Keď nemá riešenie odborník na ženy, tak už potom kto bude mať riešenie? Pán Marcin alebo nejaká pani z publika, čo tam vlastne povedala? Tak ja pre divákov teda, ktorý to nepočul, z hľadiska sa ozvalo. Ideme ku mne či k tebe? No, ono to není až také zlé, by som povedal, ale sa to musí povedať ináč a hlavne sa to musí zabaliť celé a síce povedať tým, nepáča nám podniku, ideme do ďalšieho podniku a to potom do ďalšieho. Vo vodcovskej komunite sa tomu hovorí bounce location, že keď vlastne na jedno rande, ktoré má 3-4 hodiny, alebo aj 2 hodiny, to je jedno, meníš veľmi rýchlo, v krátkoslede, veľa barov, veľa miest, pretože v jej očiach, v tej žene v jej očiach sa bude meniť okolie, ale ty budeš stále tá jedna osoba, ktorá tam je. Toto je špeciálny perfektný trik z NLP, že vlastne v jej hlave sa vytvorí automaticky emocionálne taký pocit alebo dojem, že sa veľmi dlho poznáte, že ste veľa spolu prežili, pretože v krátkom slede sa jej zmenilo okolie častokrát, ale ty si bol stále v tom okolí, takže tým sa perfektne dvihne dôvera a otvorí sa na ďalšiu sexuálnu eskaláciu. Preto, keď povie, že ideme k tebe alebo ku mne, to nie je až také zle, sa to musí ináč povedať. A síce ideme k nejakom inému druhému podniku, ďalšiemu podniku, tretiemu podniku, po prípade si sa prejsť parku a potom nejako pôjdeme okolo náhodne, okolo môjho domu a môžeme ísť aj ku mne dať si víno. To je dobrá otázka. Nezvykol som ju používať, ale v tejto situácii myslím, že by som to už... Áno? Tak si spíteš. Ja ku mne a ty k tebe. No ja by som v tomto prípade povedal paráda, ideš k sebe domov, už ešte mám celý večer pred sebou, môžem na ulici osloviť, zbaliť nejakú inú babu, ďakujem ti, že si mi dala čas. Čo to asi každý? Že ja ku mne a on k sebe. Nedarí sa, nedarí sa. No ide to. Okay. Nekúpi pán Koružu. No, opäť sme pri tej situácii, ako naša spoločnosť nás dáva do situácie, že my musíme pre tú ženu veľa robiť, veľa jej dávať, kupovať darčeky, rúže. Ako v tomto prípade by mal tiež Michal Kopecký zastavený povedať, áno, kúpiť rúžu môže, ale dať jej ju? Ešte predtým, keď jej ju dá, by som vás spýtať, povedz mi tri dôvody, prečo by som ti mal dať tú rúžu. Ale nie, naša spoločnosť nám hovorí kupovať pre ženu, robiť ženu. Ako ja by som sa spýtal teraz, respektíve on tú rúžu myslím, že aj dá, by som sa spýtal... No. Ale ešte tomto možno... Pretočím to, lebo to teraz nie je dôležité. Eurokamarád, že si to ty? No a teraz... Nevyšlo to rande, tak aspoň by som ti chcel venovať kvietok. Akože tá situácia, za to, že dorval rande, respektíve za to, že bol zle radený, jej dá ružu. Ako teraz logická otázka, prečo by táto šeska, sedmička mala dostať ružu? Prečo? Je tam nejaký logický dôvod, prečo by mala dostať ružu? Ja sa sám pýtam, z akého dôvodu? Nie je to žiadny dôvod, jednoducho naša spoločnosť nás takto zmagorila dementne, že nám hovorí, že ženám treba dávať hodnotu, treba jej dávať darčeky, ruže. Ja naozaj by som sa spýtal tam, prečo táto žena, toto dievča má dostať ružu. A ten chalán sa aj to som mal spýtať, jednoducho držať ružu v ruke a spýtať sa, povedz mi tri dôvody, prečo by som ti tú ružu mal dať. No a tým by som vlastne zakončil toto celé, že teraz si vlastne dostal analýzu, ak máš akékoľvek otázky, napíš ich dolu do komentárov. To je Milan, čau.